Tenzi je poľský producent profesionálnych chemických prostriedkov, ktorý je na trhu už viac ako 20 rokov. Od začiatku existencie sa riadime heslom Výhoda vďaka kvalite, čo potvrdzujú aj získané certifikáty. Našou hodnotou Tenzi sú ľudia, ich odhodlanie, odborné znalosti a skúsenosti. V našej spoločnosti pracuje viac ako 70 zamestnancov v kanceláriách, v modernom laboratóriu, v skúšobnom a školiacom stredisku, v skladoch a na oddelení výroby. To všetko na ploche viac ako 5000 m2. Kvalitu nechápeme len cez konečný produkt, ale aj výber správneho balenia, etikiet a označenia sú pre nás veľmi dôležité. Z niekoľko tisíc receptúr Tenzi štandardne ponúka viac ako 350 hotových výrobkov. Pracujeme v rámci moderného laboratória. Naše výskumné a vývojové aktivity neustále zlepšujú produkty a bezpečnosť životného prostredia. Kvalita našich produktov spĺňa najprísnejšie normy zavedené inštitúciami Európskej únie. Spolupracujeme s dodávateľmi z 50 krajín sveta od Ázie, Európy, Afriky a Severnej Ameriky. Výrobné oddelenie Tenzi je pripravené vyrábať malé aj veľké množstvá série produktov v balení s objemom od 50 ml do 1000 litrov. Produkty sú dostupné vo vopred pripravených receptúrach alebo sú vyrobené podľa individuálnych kvalít a cenových očakávaní zákazníka. Náš rozšírený sklad hotových výrobkov umožňuje rýchlu a presnú prípravu a balenie produktov v akomkoľvek rozsahu. Oddelenie prípravy a výroby sa stará o každú zákazku pre správny výber kapacity a typov balenia, zodpovedajúce označenie a použitie vhodných typov uzáverov pre fľaše. Logistické oddelenie Tenzi je koordinované vďaka modernému softvéru a práve preto môžu byť zabezpečené všetky fázy procesu odoslania tovaru. Svoje vedomosti zdieľame prostredníctvom pravidelných školení o produktoch, výbere a aplikácií v závislosti od typu aplikácie, typu povrchu a podmienok prostredia. Súčasťou výrobnej linky je vlastné zariadenie na sieťotlač na fľaše a na tlač samolepiacich etikiet. Kvalita, inovácie a ochrana životného prostredia sú piliermi rozvoja Tenzi.